zvukovú stopu, ak ju máme upravenú podľa svojich predstav, tak môžeme vypnúť editačné okno. A teraz si otvoríme mixážne okno kliknutím na Window, Mix. Takže máme tu našu stopu, ktorú sme si upravili v editačnom okne. Môžeme si pre lepšie pochopenie mixa, že si môžeme týchto stôp otvoriť viac, kliknutím na Track, New a tu si nastavíme parametre danej stopy. Takže teraz si ich vytvoríme napríklad 5. Ďalej si nastavíme, či chceme, aby boli mono, stereo, alebo aby mali priestorový zvuk. Takže dáme stereo. Ďalej si rozklikneme, či chceme mať zvukovú stopu, alebo MIDI stopu, alebo stopu hudobných nástrojov, či video stopu. Takže ponecháme audio track, vo vzorkách Create. Vytvorilo sa nám 5 nových audio stop. Preto, aby tieto audiostopy boli zmixované, si musíme vytvoriť tzv. Master fader. Postupujem rovnako ako pri tvorbe audiostop, čiže track, new, teraz nám stačí jeden, opäť dáme stereo a zvolíme možnosť Master fader, Create. Vidíme, že tento Master fader nemá žiadne vstupné výstupné zariadenie. Znamená to, že všetky spracovávané stopy poputujú doň, čiže to je ako keby jeho vstup. Musíme si dať pozor na to, že ak je niektorá stopa stlmená, teda v režime mute, je zakliknutá, tak nepôjde do Master fadera a tým pádom nebude vypálená na disku. Takže my ju tam chceme. No, v mixážnom okne ešte môžeme stále upravovať vlastne dané zvukové stopy. Máme tu v kolónke, keď si označíme ich názov, teda všetky skupinu ako všetky, môžeme ich upravovať všetky spoločne. Lenže vidíme, že sa nám mení hodnota aj samotného Master fadera, čo nechceme. Preto si musíme vytvoriť podskupinu. Označíme si podržaním klávesy Shift, si označíme len požadované zvukové stopy, ktoré chceme ešte upravovať. Klikneme na Group, New Group a nazveme ich skupina 1. Skupina 1. Ako na zobrazenie si môžeme ponechať Ačko alebo zvoliť akúkoľvek inú možnosť. A môžeme si takisto zvoliť, či chceme, aby sa táto skupina zvukových stôp zobrazovala v editačnom okne, mixážnom okne alebo v obidvoch. Takže ponecháme, že chceme ju zobrazovať v obidvoch. OK. Vidíme, že skupina sa nám vytvorila. Keď je označená len táto skupina, tak posuvníky sa posúvajú len v tých vyznačených zvukových stopách. Master fader ostáva na rovnakej hodnote. Ak však stále ešte chceme aj v rámci tejto skupiny upravovať niektoré zvukové stopy samostatne, stačí len odznačiť túto skupinu, prispôsobiť si samostatne hodnoty určitých zvukových stôp, označíme a môžeme ďalej upravovať. Vidíme, že všetky posuvníky sa do bodu 0 dostanú vždy naraz. Ide len o to, ktoré akou rýchlosťou. No, čo sa týka panorámovania, ovládame ho pomocou týchto posunných tlačidiel. Panorámovanie samotné znamená, že danému zvuku aj jednoduchému alebo jednoduchej nahrávke pridáme určitý priestorový rozmer. Čiže nebude znieť nejak umelo, len čisto štúdiovo. Neznamená to však len nastaviť tieto tlačidlá do polohy úplne naľavo a napravo pre stereozvuk a na stred pre zvuk mono. Môžeme si vytvoriť samozrejme vlastné hodnoty tohto panorámovania, avšak opäť sa musíme prepnúť do
okna Edit, kde máme všetky zobrazené stopy a panorámovanie ovládame pomocou nástroja Pencil, teda ceruska, ktorá má ešte rôzne možnosti kreslenia.